Ahojte, dnes tu máme takú mini recenziu na elektronickú záťaž od firmy Istester s označením ET5410A+. Je to jednosmerná elektronická záťaž do 150 V, do 40 A a do 400 W, jednokanálová. Poďme si prejsť predný panel, čo sa na ňom nachádza, farebný displej, pod ním sú tlačidlá pre prístup k rýchlym funkciám, ako napríklad konštantný prúd, konštantné napätie. Ďalej tu máme voľbu rozsahu prúdu, voľbu rozsahu napätia, otočný ovládač, ktorý nie je klikací, je teda len na zmenu hodnôt alebo pohyb menu. Pod ním sa nachádza hlavné tlačidlo, s ktorým sa záťaž zapína, vypína. Ďalej sú tu klasické svorky šrobovacie, kde sa dá dať vidlička, očko, po prípade 4 mm banánik. A potom tu máme tlačidla takisto pre pohyb menu alebo zmenu hodnôt. Tlačidlo Escape pre vlastne návrat späť, Enter pre potvrdenie alebo vstup do danej hodnoty. Ďalej tlačidlo Mode pre výber konkrétneho módu, ktorým chcete testovať. Menu, kde sa dá vlastne vstúpiť do menu a meniť niektoré hodnoty. Tlačidlo Set, s ktorým zvolenú hodnotu môžete nadstaviť. Tlačidlo Channel v tomto prípade nemá žiadnu funkciu. Trigger a On, ktoré budete používať asi najčastejšie, ak budete mať túto záťaž, s ktorým sa vlastne zapína a vypína vstup záťaže. Čo sa na záťaži ešte nachádza, tak môžeme si pozrieť zadný panel. Na zadnom paneli klasický IEC-čkový konektor vstupný s integrovaným poistkovým púzdrom. A ďalej tu máme dole ešte USB a vlastne takúto svorkovničku, ak by ste chceli ovládať diaľkovo. Poďme sa pozrieť do menu, nebudeme si ho celé prechádzať, ale aspoň niečo. Load set sú také hlavné nastavenia záťaže, kde máte vlastne trigger buď manuál, externý alebo softwarový. Ďalej offset napätia, zapnutý, vypnutý. Rozsah prúdu, nízky alebo vysoký. Ďalej delay, off delay, vlastne po akom čase vám záťaž automaticky vypne vstup. Ďalej vlastne rozsah napätia, kde prepne relé vo vnútri, je počuť. Ďalšie položky. Potom máme systémové nastavenia, že či si má pamätať, keď ste v nejakom testovacom režime a máte tam nejaké hodnoty nadstavené, tak vie si ich zapamätať aj po vypnutí a pri ďalšom zapnutí ich tam máte. Jazyk, tóny tlačidiel, nejaké varovné tóny, a správanie tohto encodéru, nastavenie komportu na USB, dáme nejaké ďalšie, môžeme si ich aspoň ukázať. Funkcie sú dosť podrobne popísané v návode, ktorý je, myslím, v angličtine. Definícia tlačidiel. Si môžete vlastne toto CC-čkové, CV-čkové tlačidlo určiť mu nejakú funkciu inú, ktorú by ste potrebovali. Definícia pinov na zadnej strane, ako sme si ukazovali na začiatku. To je len vlastne pomenovanie, tu sa nedá nič meniť. A nejaká pomoc. Takže máme tu funkcie, sa volia buď s tlačením tlačidla CC, CV, tu máte dve také rýchlo prístupné, alebo keď ich chcete využiť vlastne niektoré, ktoré nie sú tu z tých dvoch, tak si stlačíte Mode a vlastne tu máte všetky tie režimy, ktoré táto záťaž ponúka. Môžete si dať napríklad battery. A u toho battery si viete konkrétne nastaviť, ako potrebujete batériu vybíjať. Či konštantným odporom, konštantným prúdom.
Dajme tomu, máme konštantný prúd, cut-off, či má vypnúť po nejakom čase, alebo po nejakej energii, minutej kapacite, alebo pri nejakých voltoch. Tak dajme tomu, viete si nastaviť, že 2 ampere bude brať do 3 V. Tuto si dole zvolíte, že koľko, 3 môže byť maximálne. Koľko tých krokov tam môže byť? 2, 3. Takže viete si zvoliť, že pri ďalšom kroku, dajme tomu, so šipkami sa dostanete, bude brať, naskočili nejaké defaultné hodnoty. Tak skúsime tam niečo zvoliť. Dáme tomu do 2 V. Hodnoty sú úplne náhodné teraz. No proste, keď tu záťaž dáme, toto si vypneme. A keď tu záťaž pustíte, vlastne z batérie bude ťahať 2 A do napätia 3 V. A keď sa dostane na tie 3 V, tak skočí na ďalší vybíjací rozsah, a to je 1 A do 2 V. Mohli by ste si nastaviť, dajme tomu 500 pol ampera do 1 V. Tie hodnoty si môžete akokoľvek nastaviť. Tu vám potom zobrazuje namerané hodnoty. To mi tu ešte ostalo posledné z nejakého článku 18650. Ďalej tu máme ďalšie režimy. To sme boli v batérii. Môžem si aspoň ukázať, ako vyzerajú. Tu nám máme konštantný prúd. Buď môžem ísť cez menu, alebo stlačím konštantné napätie. Keď si chcem niektorú hodnotu zmeniť, tak tu si viem nastaviť napríklad, že čas, že chcem, aby mi to vybíjalo 1 minútu, tak vlastne Enterom sa dostane do tej položky. So šipkami si mením konkrétnu pozíciu na 60 sekúnd. Dám Enter. A vlastne keď zapnem záťaž, tak začne odrátavať čas. A po tomto čase, musel som tam dať taký dlhý, môžeme si tam vyskúšať, že 5 sekúnd. Dáme si tam 4 sekundy a vlastne keď zapneme záťaž, je zapnutá, to nám to signalizuje a vyplo ju automaticky. Čiže aj takýmto spôsobom ju viete ovládať. Ďalej tu máme módy. Konštantný výkon. Dajte si nastaviť nejaký výkon. Konštantný odpor. Môžeme skúsiť pozrieť, že čo to ponúka, aké hodnoty. Celá 1 ohmu. Pozrieme, čo tam dá maximum. Takže toto je maximálna hodnota. Ďalej tu máme režimy kombinované, konštantný prúd, konštantné napätie. Konštantný odpor, konštantné napätie. Ďalej tu máme, si môžete nastaviť 2 hodnoty prúdu a tie vám bude striedať vo vami nadstavenom rozsahu. Ďalej nejaký konkrétny list.
Takto. Tu si viete nejaký konkrétny list. Stránka ďalej. Tu si viete konkrétne parametre nadstaviť. Čiže dosť slušne. Ďalej tu máme funkciu scan. By som musel pozrieť, čo to v návode vôbec je. Možno hľadanie nejakého maximálneho na prúdu. Ďalej tu máme short. A tu máme ešte LED. Funkcie sú ináč dosť dobre popísané, nebudeme si ich prechádzať všetky, vyskúšame si nejakú štandardnú. Konštantný prúd. Zvolíme si tam nejakú hodnotu základnú. 1 A a zapneme záťaž. 1 A. Inak ventilátor je regulovaný čiastočne, on teraz ide na minimálne otáčky. Skúsime si zvýšiť hodnotu. Mám to len na zdroji, takže tam sa nejako vysoko nedostaneme. Pozrieme tie limity. Takto. Takže máme záťaž zapnutú, 2 A. 5 A, 10 A. Zaplo si ventilátor, ale nie je to na základe teploty, pretože keď idem dole, hneď ho vypne. 15 A, 20 A, 25 A, 30 A, 35 A. No, už mi to zdroj nedal. Takže poistka v zdroji mi to nedala. Tak budeme musieť skúšať bezpečnejšie. A nižšie hodnoty. Môžeme ešte vyskúšať tých 20 A. Aj počas spusteného vstupu viete do tej hodnoty ísť a meniť ju. A. Viacej nebudem skúšať. Ale keď ste aj na tej hodnote, dajme tomu 20 A a vypnete, a hneď ventilátor ide dole. Čo sa ventilátora týka, tak ten som hneď menil. Ukážem vám, ako vyzeral pôvodný. Pôvodný ventilátor z tejto záťaže vyzeral asi takto nejako. Aj s tými špinkami, ktoré na ňom sú. Dával som tam Sunon, trošku lepší rozmer, keby niekto chcel vedieť. Tak 8. Takto, aby ste to videli. Aby chcel vedieť cenu, tak cena je nejakých 160 €. Čo to dá na záver? Určite sa nájde nejaké svoje publikum ľudí, ktorí to využijú, či už na testovanie batérií, nejakých zdrojov, po prípade nejakých obvodov. Takže ďakujem za zhliadnutie, až by ste mali nejaké otázky, kľudne dole do komentov. Čaute.